Tu sú krásne baby v Kežmarku. Tak nádherné baby priniesli do Kežmarku krásne baby leto. Tak to asi bude. Súhlasíte? V každom prípade sme vám prišli z Prešova poďakovať za to, že ste sa spolu s ďalšími 11 mestami Prešovského samosprávneho kraja naozaj rozhodli podporiť mesto Prešov v tej fantastickej kandidatúre a snáď v roku 2013 teda naplno ukážeme svetu s ešte jedným francúzským mestom, že máme právo nazývať sa Európskym hlavným mestom kultúry. Ale vy, ktorí máte dnes 14, budete len 20. Takže vy si v plnej kráse a sile budete užívať výhody toho, keď Prešov s celým týmto nádherným regiónom, do ktorého nepochybne aj Bardejov patrí, si bude užívať výhody titulu Európske hlavné mesto kultúry. Čo to v reáli znamená? Znamená to, že svet o nás bude vedieť. Že nás nebude hľadať niekde na mape, ale jednoznačne určí, aha, tak toto je to slávne Európske hlavné mesto kultúry. My sme vám prišli poďakovať za to, že aj vaše okresné mesto sa zapojilo 27. júna, takmer presne pred 3 mesiacmi, do memoranda o spolupráci pri kandidatúre mesta Prešov na titul Európske hlavné mesto kultúry. No, pozrite sa, my keď sa dostaneme teda k tomu titulu, vďaka vám, vďaka podpore všetkých 13 kompletných okresov aj s Prešovom na čele, že budeme mať titul Európske hlavné mesto kultúry, tak už nám bude naozaj fajn. Bude im jasné, Európske hlavné mesto kultúry, to je tu. Dajme im tam nejaké peniažky, im sa určite zídu. Verte tomu, že sa nám bude žiť oveľa lepšie, hlavne vám, mladej generácii. Toto nie je len projekt Prešov Európske hlavné mesto kultúry, to je projekt tohto regiónu. Je pravdou, že sme na kraji Európy, že sme na hranici Európskej únie, ale nechceme byť poslední. Tento región a Stará Ľubovňa aj Prešov má na to, aby sa stali Európskym hlavným mestom. Držme si palce a pevne veríme, že nám to vyjde, že tento región, že Bardejov a Prešov bude Európske hlavné mesto kultúry. Ale dnes je tu skupina žobráci preto, aby naozaj mojimi ústami a našimi hudobnými nástrojmi a hudbou poďakovala všetkým Levočanom. Tak nech sa páči, prinášame pozdrav zo Šariša. Šariš Karambol!
pila, že peť stratila. Prišla do domu, taj muža pila. Prišla do domu, taj muža pila. Pila ho v síňach, pila ho v chati. Iže ty mužu, čepeť hľadatý. Iže ty mužu, čepeť hľadatý. Prišol do korčmy, dobrý deň ľude. Kto čepeť najde, ol domáš bude. Kto čepeť najde, ol domáš bude. Ol domáš bude, liter palinky. Kto čepeť najde, toj mojoj žinky. Kto čepeť najde, toj mojoj žinky. Nezabudnem, to poviem vám, whisky s ľadom do pohára už sa leje a netušil som, kam to speje. Tučný parvan spoza pultu usmieva sa, o chvíľu už na môj účet ďalšia fľaša. V tomto bare každý vie, že táto whisky slacnie, však nikto vám to nepovie, že snáď bude zlé. Niečo treslo, ja na zemi pod stolom mám nové miesto. Georgia Brown neveriaco na mňa hľadí, nevedia piť kamaráti. Piť rtinom pri fľaši sa neoplatí, po mne už aj Georgia na svet cez sklo hladí. A potom sa volá moja hlava hurá, v rukách fľašu whisky leští, čo hlava po nej treští. Mesto Prešov sa uchádza o získanie titulu Európske hlavné mesto kultúry 2013. A my sme sa tu dnes v čase obeda, v tomto krásnom, jesennom, slnečnom dni zišli preto, aby sme túto kandidatúru mesta Prešov podporili. Áno, Michal Hudák sa vám ešte predstaví, ale nie sám. On sa vám totiž predstaví s jednou hudobnou skupinou, ktorej je lídrom, a predstavte si, ako sa tá hudobná skupina volá. Žobráci. Takže Michal Hudák reprezentuje žobrákov a dnes budú žobrať o vašu podporu pre mesto Prešov, aby ste podporili kandidatúru tohto mesta na získanie titulu Európske hlavné mesto kultúry 2013. To sa dalo čakať. Ja by som v prvom rade chcel poďakovať Marte Lackovej za to, ako to tu fantasticky nabudila.
za voľný deň. Až ráno slnko vyjde, za seba odhodím svoj tieň. Márne sú slova, že ťa už neľúbim a tak. Márne sú slova, že ťa už neľúbim a tak. Až ráno slnko vyjde, pri ceste stopnem si svoj trak. Žiadne správy a prázdne reklamy z TV. Už žiadne správy a prázdne reklamy z TV. Tak šliapni na ten pedál, nie sme príliš leniví. Mám vtáčie krídla a s nimi voľný let. Ja mám vtáčie krídla a s nimi voľný let. To všetko dá mi víkend, ten môj krásny voľný svet. Jej! Prestaň nariekať. A tak poď malá, konečne prestaň nariekať. Až ráno slnko vyjde, na ceste môžeš so mnou stáť. Prichádzajú páni primátori. Dobrý deň. Ja som veľmi rád, že je tu takáto dobrá nálada. Dovolte mi pozdraviť vás dnes na tomto kultúrnom podujatí, ktoré robíme pri príležitosti kandidatúry mesta Prešov na hlavné mesto európskej kultúry. Dovolte mi predstaviť môjho starého priateľa, primátora mesta Prešov, pána doktora Haďariho. Možno si sa spýtate, prečo sa robí táto akcia v Kežmarku, keď vlastne o tento titul usiluje mesto Prešov. Možno si niekto povie, asi preto, že pán primátor s pánom primátorom Prešova sú kamarádi od 15 rokov. Áno, je to pravda, ale nie je to dôvod. Dôvod hlavný je v tom, že pokiaľ chceme podporiť kandidatúru Prešova a vieme, že v regióne, v Prešovskom regióne aj má veľké miesto, aj mesto Kežmarok, tak musíme držať spolu. Náš región má čo ukázať Európe a aj týmto spôsobom sme schopní zviditeľniť sa. Takže, tak ako Svetopluk povedal, že keď budeme držať všetci, dosiahneme veľa, tak to platí aj v tomto prípade. Takže verím, že mesto Prešov získa tento titul, alebo teda získa túto úlohu v roku 2013 ako hlavný kandidát. Chcem povedať, že aj tento región, tento kraj môže byť európskym hlavným mestom kultúry. Máme čo ukázať, sme najlepší na Slovensku, je potrebné, aby sme držali spolu. Aj Kežmarok so svojím slávnym jarmokom a so svojím úžasným hradom, aj s kultúrnymi podujatiami, ktoré tu sú, sa stane súčasťou európskeho hlavného mesta. Tak si držme si palce spoločne, aby sme boli úspešní, aby v roku 2013 bol náš región hlavným mestom Európy.
Zatiaľ navštívili mesto Kežmarok, s ktorým síce Levoča zvádzala storočnú vojnu, ale už ste uzmierení, údajne povedali nám v Kežmarku, že je všetko v najlepšom poriadku, takže už medzi vami panuje mier. A budeme pokračovať ďalej, po Levoči nás čakajú ešte ďalšie mestá, Bardejov, Stará Ľubovňa, Sabinov, Svidník a ďalej. Proste navštívime všetky mestá. Verím, že tak ako sme s pánom primátorom v Prešove spoločne podpísali memorandum o pričlenení sa všetkých 12 okresných miest Prešovského kraja a 13 je mesto Prešov. Verím, že do budúcna sa nám to podarí a hlavne mestu Prešov, že to prispieje k zviditeľneniu sa nielen mesta Prešov, ale celého prešovského regiónu. Takže odovzdávam slovo primátorovi mesta Prešov, pánu Haďarinu. Tento región má čo ponúknuť Európe, má čo ponúknuť svetu a najmä Levoča svojou históriou nezaostáva za ničím, čo ponúka top svetové kultúrne pamiatky. Som presvedčený, že pripravíme dobrý projekt, som presvedčený, že tento štát a táto vláda umožní, aby Európskym hlavným mestom kultúry bol tento región, bola Levoča a bol aj Prešov. Takže držme si palce a teším sa na to, že v roku 2013 bude tento región hlavným mestom Európy. A teraz dám priestor európskej popstar Mišovi Hudákovi. Túto myšlienku prišlo 27. júna 12 primátorov 12 okresných miest Prešovského regiónu. Jedným z nich bol aj primátor mesta Bardejov, pán Boris Hanuščák, ktorý je už pripravený, aby samozrejme ako domáci pán privítal hostia z Prešova, primátora Prešova, pána Pavla Haďariho, ktorý vám prišiel povedať jedno veľké vďaka. Myslím si, že práve naše krásne mesto bude tým povestným posledným kamienkom, ktorý excelentne zapadne do mozaiky prípravy tejto kandidatúry, pretože si myslím, že UNESCO-vské mesto má dostatok jedinečnosti, osobitosti a originality. Celú túto kandidatúru mesta Prešov za Európske hlavné mesto kultúry vnímam nadčasovo. Pozerám na ňu ako jednu z veľkých príležitostí zásadným spôsobom, pozitívnym smerom ovplyvniť vývoj celého tohoto regiónu. Milí Bardejovčania, ďakujem vám, ďakujem pánu primátorovi a chcem povedať len krátko. Aj keď sme na hranici Európskej únie, aj keď sme na konci, na šengenskej hranici, neznamená, že chceme byť poslední. Máme
máme možnosť, aby náš región, aby aj Bardejov, aby aj Prešov bol európskym hlavným mestom kultúry. My môžeme byť centrom diania a máme čo ponúknuť. Bardejov so svojimi tradíciami a históriou, aj so svojou budúcnosťou, ktorou ste vy. Pani, ďakujem veľmi pekne. No, ja verím, že nezostane iba pri prianiach, ktoré ste pred mojou chvíľočkou vyslovili, ale že naozaj to, čo sme si teda zaumienili, sa naplní aj skutočne, stane sa skutočnosťou. Stará Ľubovňa. Keď sa tak na vás pozerám, tak vôbec nie ste až taká stará Ľubovňa, pretože sami mladí ľudia tu sedia. Jaká stará potom? Je nám obrovskou cťou hrať pod staroslávnym ľubovnianským hradom, v ktorom sa svojho času ukrývali aj poľské korunovačné klenoty a bránili ste ich svojimi vlastnými telami proti švédskym nájazdníkom, ale ubránili ste sa, čo je výborné. To znamená, že máte dosť kuráže na to, aby ste išli normálne hrdinsky za svojím cieľom. Vážení spoluobčania, to nádherné počasie by malo niečo signalizovať. V tejto etape signalizuje odvahu a chuť mesta Prešov, našeho krajského mesta, prebrať na seba veľkú zodpovednosť nie len za seba, ale za celý Prešovský kraj, za všetky mestá, ktoré majú čo ponúknuť do bohatého európskeho dedičstva. Stará Ľubovňa nám je všetkým dobre známa, jej danosti sú rovnako známe, ľudia sú nám rovnako známi. Vieme, že môžeme v tomto úsilí Prešovu pomôcť. Ja chcem aj v tejto situácii uistiť pána primátora, že ich vodcovstvo budeme srdečne a s plnou silou podporovať tak, aby mesto Prešov a s ním celý kraj a región aby sa stali teda mestom a regiónom kultúry 2013. Pekné dievča, vypilo pecovínka a odpilo si moje dievča, akože milý čaj, moje dievča. Ja pôjdem za ňou, kúpim jej darček, chytím ju za ruku, suknička. Ďakujeme za podklad Ivanovi Duškovi. Maňo, Maňo, joj, Maňo, joj.
Fajkera tuke, díky pekne. Dobre, fajkera tuke, tak je, že ako ďakujem pekne. Som šťastný, že som tu dnes, cítim sa takmer ako doma. Keď dneska povedali, že budeme v Lavírci, poviem som však medzi svojima budú. Sú tu dá krustáci, že? Pár nás tu je, nie? Ale sú tu aj Slováci však. A more, dajakí cigáni sú tu, alebo nie? Čo? Tak my sme tu celá Európa potom. Absolútne perfektné. Je úplne jedno, koľko máte rokov, akého ste vierovyznania, sexuálnej orientácie, akú máte farbu pleti, či ste vysoký alebo nízky, tučný alebo chudý, koľko máte peňazí. V tomto prípade je to úplne jedno. Teraz ideme ťahať za jeden povraz. Slavní ľudia vraj majú rovnaké iniciály. Marilyn Monroe, Bridget Bardot, Vladislav Višňovský. Nedávno mal meniny, všetko najlepšie. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Vážení Medzelaborčania, dovolte mi, aby som srdečne privítal u nás v Medzelaborciach kandidujúce mesto Prešov a jeho zástupcov ako kandidáta na Európske hlavné mesto kultúry 2013. My Medzelaborčania sme od roku 1991, odkedy máme múzeum Andyho Warhola v Medzelaborciach, svetovým mestom kultúry. Takže veľmi radi pomôžeme Prešovu, aby sa v roku 2013 stal európskym hlavným mestom kultúry. Sľubujeme si od toho aj my veľa. Sme na konci republiky, ale pevne veríme, že spolu s Prešovom budeme tak stredom Európy, ako je Andy Warhol stredom umenia pop art. Je to veľký trumf, ktorý dávame spoločne Prešovčanov, pretože Andy Warhol je omnoho známejší vo svete ako samotný Prešov či Medzelaborce. Preto pevne verím a dúfam, že tento trumf pomôže poraziť spolu kandidujúce mesta ako Košice, Bratislava či Banská Bystrica. Držíme všetci palce, aby sme sa aj my spolu s Prešovom dostali do povedomia celej kultúrnej Európy. Andrejko Warhola tu sa narodil nedaleko Mikoviť, však tu je náš chlopčisko, išol do svita a všetko nem znauť. Všetky ľudia svita znauť, kto je Andy Warhol. Aha, tu mať sochu s parazolom, za nami múzeum Andyho Warhola. Máme čo svetu ponúknuť. Z celého sveta sa chodia pozerať ľudia sem do Medzilaboriec, len občas sem, tam ako keby na Slovensku zabudli, že v Medzilaborciach máme múzeum Andyho Warhola. Ale to sa napraví. Ako náhle získa Prešov spolu s Prešovským regiónom, teda aj Medzilaborcami, titul Európske hlavné mesto kultúry, verte tomu, že aj Medzilaborce spolu s múzeum Andyho Warhola sa budú mať určite o kvapku lepšie. Človek, ktorý má čo povedať svetu, je to dach tohto mačtopovistý Rusnakom. Dámy i panové, Fedor Vico. Drohé Labirčané, môžu povistiť moji krajany, bo mi otec pochodí z Čabin nedaleko. Jakú zafilozofujú. Ja im tak hľadám, že čo by vám poviem, a mňa napadlo také jedno slovenské slovo presadiť. V slovenčine slovo presadiť môže znamenať presadiť napríklad strom, presadiť starých ľudí do iného prostredia a tak ďalej, ale má aj iný význam, znamená presadiť sa. Rusnáci toto slovo používať inakšie, povedať peresadeti, čiže strom sa nepresadí, ale peresadiť sa do inšej pôdy, do inšej zahorody alebo tak ďalej. Presadiť sa, to znamenať dajak sa realizovať, dajak vyniknutý v nejakým novým prostredí. Na to Rusnáci dajaký nemajú ekvivalent. Ako keby sa neznali prosadiť. To znamená, že to ani nepoužívajú. Keďže sme tu v Labirci pred Múzeum moderného umenia Andyho Warhola, je jasné, že i jeden z ľudí, ktorí tu, teda jeho rodiči odešli tu z nedalekej Mikovy do Ameriky, s tou svojou rusnáckou dušičkou, môže za to, že znal sa popozerať inakšie na to svet americký, citlivejšie, dajak popozeral na neho z boku, ja si dovolím povistiť, môže ísť z vysoka, a celá Amerika, celý svet, minimálne to umelecký,
mu ležiť u nohách. I keď mnoho z nás o tým môžeme думати своє. Я би хотів, щоб і ви, бо і наші дідові, і мій дідо одійшов до Америки. Був би rád, keby nelen, že by sme museli, bo tak jak oni museli, і наші дідові museli, і тепер, коли мусимо відходити, мусять декотрі відходити до світа, щоб собі заробили такі гроші, бо не є тут много можливостей. Але і keď ostanú doma, že by mali tú silu sa prosadiť i doma. Jednoducho, že by dali o sobie znati. A že by na to použili ne všetko, ale ne všetko, bo dati o sobie človek môže znati všelijakým spôsobom. Ja by chcel, že by sme o sobie znali dati spôsobom kultúrnym, tak, že by sobie nás ľudí u svete vážili. Príjemný podvečer vám všetkým, milí Sabinovčania, vážení hostia. Dovolte mi privítať tu v krásnom prostredí, práve v centre mesta, historického centra mesta, prvého muža mesta Prešov, pána doktora Pavla Haďariho a samozrejme celý jeho tím, ktorý pripravoval toto spoločenskú akciu, tento meeting, ktorý smeruje k tomu, aby aj naše mesto, a nielen naše mesto, ale aj okres Sabinov podporil kandidatúru mesta Prešov udelení Európskeho hlavného mesta kultúry v roku 2013. Tak ako ste počuli, je to krásna tradícia už hádam od roku 1985. My sme presvedčení o tom, že Šariš je predsa najkrajší región a Prešovu ten titul by patril. Ja som presvedčený, že aj kráľovské mesto, súputník Prešova, Sabinov, Oskarové mesto sa nemá za čo hanbiť a že spolu dosiahneme tento cieľ byť centrom Európy. Ja len poprosím vás všetkých, držme si palce, prosím o vašu podporu. Ukážme Európu a svetu, že tu máme úžasné veci z histórie, že máme tu svoju budúcnosť. Podarí alebo nie, rozhodne skupina zo Spojených štátov východoslovenských, kam si rozhodne patrí, s hudobným pozdravom, s hudobnou ďakovačkou a hráme ďalej. Hip-hop nedáme, bohužiaľ, nebude. R&B, ani hip-hop, ani heavy metal. Nevieme, ale za to vieme o jednej veci, že nielen Slovensko, nielen jedno mesto zo Slovenska, dúfajme, že to bude práve Prešov a prešovský región, ale aj jedno francúzske mesto, ako sme spomínali, získa v roku 2013 titul Európske hlavné mesto kultúry, takže budeme vlastne dvaja parťáci. Takže pozerajte, to ono to je tak. Všetky na svete sú rusnací, len na kotre o tom ešte neznajú. To je tak. Toto je základná idea. Dáme rusnacku. Máme jednu rusnacku, ktorá je pramatka všetkých spievanok, nielen rusnackých, ale všetkých na svete. Je to spievanka, ktorú napísala Aňa Zervická. Spievanka je taká, je normálne, že pramatka všetkých spievanok na to, že nebudeme hrať tých Reček Alihovej, už len zrýchlíme a nebudeme meniť ani akorde, ani melódiu, ani nič, len vymeníme slova v inšom jazyku, dáme po americky, po španielsky, všade na svete spievajú Reček Alihovej, aspoň melódiu si požičavajú. Uvidíte sami za chvíľočku pramatka všetkých spievanok. Keď sa oddávala záhradku kopala, kriačok ľaliovi nás nakovracala. Kriačok ľaliovi, že jahoj, budú polivatý, Bože môj. Kriačok ľaliovi, zrychlíme krakus. Keď mi bude dobre, pri mojim muže. Kriačok ľaliovi, kriačok ľaliovi, kriačok ľaliovi, hej, hej.
been married a long time ago. Where did you went from? Where did you go? Where did you went from? Cotton Eye Joe. Where did you went, Cotton Eye Joe? I've been married a long time ago. Where did you went from? Where did you go? Where did you went from? Cotton Eye Joe. Joe. Night Joe, I've been married a long time ago. Where did you went from? Where did you go? Where did you went from? Cotton Eye Joe. Where did you went, Cotton Eye Joe? I've been married a long time ago. Where did you went from? Where did you go? Where did you went from? Cotton Eye Joe. Hey Macarena, Waikiki, Waikiki, Waikiki Raka. Chichalubi, Chichalubi, Waikiki Raka. Waikiki, Waikiki, Waikiki Raka. Chichalubi, Chichalubi, Waikiki Raka. Oh, princessa, in your sexy dress. Ooh la la, ooh mama, ooh la la, she's crazy, crazy lazy girl. Better na gitare, že hra na gitare. Waikiki, Waikiki, Waikiki Raka. Milí hosti z Ukrajiny, тут є, мені здається, генеральний консул, так? Милі гості з України, ми дуже раді, що ви прийняли наше запрошення. І надіємося, що ви себе будете почувати у нас у Свиднику, як у себе вдома. Бажаємо вам приємної забави. Liebe Gäste aus Deutschland und Österreich, wir sind sehr froh, dass Sie unsere Einladung angenommen haben und wir hoffen, dass Sie bei uns wie zu Hause fühlen werden. Wir wünschen Ihnen viel Spaß und amüsieren Sie sich. Oh, ja, gut. Pura leklige forsverie. Už Švedovo chápeme tak. Dobre. Polievočky to si dá, po víkende vždy sa takto preberá. Do noci vždy dlho hrávam, no hoď sa ťažko spamätávam, som muzikant, nechajte ma hrať. Vždy sa snažím do ničoho nemiešať, tak prosím vás na muzikantov nestrieľať. Postačí mi 12 taktov, večer je len chvíľou krátkou, muzikantov prosím nestrieľať. Díky teda, fakt jo. My sme už spomínali, že okrem Slovenska, slovenských miest, lebo Prešov s celým regiónom nie je samostatná jednotka, ktorá kandiduje v tejto kampani. Pozor, sú tam aj ďalšie mesta, ale my si myslíme, že na to máme ako keby najväčšie právo, pretože ten región skutočne má čo ponúknuť svetu a Európe. Merci, mes ilabossi. J'ai rendez-vous dans un sous-sol avec des fous qui vivent la guitare à la main, ça matin. Alors j'étais accompagné, on a chanté, on a dansé et on n'a même pas pensé aux sobrances, aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez, aux Champs-Élysées, Troubadour.
balader sur la menure, leur couvert à l'encanu. J'avais un mot à dire bonjour à n'importe qui se foutoie, je te donne n'importe quoi, il suffit de t'y parler pour apprivoiser. Oh, Champs-Élysées, oh, Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Merci. Merci mezi laborce, merci beaucoup. Excusez-moi ma pronunciation, akože ospravedlňte moju výslovnosť, ako by povedali Francúzi. Aj my, žobráci, podporujeme túto fantastickú myšlienku, aby sa Prešov stal v roku 2013 spolu s jedným francúzským mestom, európskym hlavným mestom kultúry. Rád by som predstavil našej kapele toto fantastické publikum, ktoré tu dnes prišlo, ale nedá sa to, lebo toto je nepredstaviteľné publikum. Ďakujeme veľmi pekne. My sme tak trošku predstaviteľná kapela, tak sa predstavíme, keď už som teda načal nášho huslistu, naozaj huslový virtuós a zároveň kapelník skupiny Veslári, Ferko, Jano, 6-strunová gitara, najhlasnejší smiech spomedzi všetkých členov kapely Žobráci, Ďuro Jaščur, prezývaný Pubi. Drahí priatelia, bas-gitara. Náš kontrabasista je momentálne v Japonsku s filharmonickým orchestrom, ale nám výrazne pomáha bubeník, dobre počujete, bubeník zo skupiny Helenine oči, v našom prípade bas-gitarista Robo Hatala, prezývaný Skippy. Pozrite sa, lepšie vyzerá ako Brad Pitt. No dobre, jak jeho bratranec. No. Banjo, len dve také sú na svete. Jedno máme my, zdi predáva. Trumpeta, hudobné srdce skupiny Žobráci, ktoré má občas arytmiu. Člen Košickej štátnej filharmónie, Rastčo Batiar, má dnes narodeniny, všetko najlepšie, Rastík. Všetkých vás pozýva na oslavu. Kuň ho doma, v Lemešano. Nakoniec som si nechal najlepšie hráč na fúkacie harmoniky. Najlepší chotári. Pravia susedia, že z tých 12 domov, čo u nich majú v dedine, on fúka najlepšie. Ale vedia o ňom aj v celej Európe, budú vedieť aj o vás, keď získame ten titul. Jeden z najlepších harmonikárov sveta. Človek s veľkým Č, chlap s veľkým Ch, kamarát s veľkým K. Peter Cico Hajduk. Vie urobiť aj rýchlik. Nechcem provokovať, ja viem, že tu vlaky nechodia, ale to bude. Moje meno je Mišo Hudák, obývam vás, boskávam a teším sa, že som s vami mohol byť. Majte sa krásni, ďakujeme ešte raz. Všichni pryč, chtěl jsem jít do ráje a nemám klíč. Jak si tu můžete takhle žrát? Ztratil jsem holku, co jí mám rád. Napravo, nalevo, nebudu mít klid. Dala mi najevo, že mě nechce mít. Zbytej a špinavej, tancuju sám. Váš pohled kánavý, už dávno znám. Pošáděn na kolena, na kolena, na kolena, na kolena, pošáděn na kolena, na kolena, na kolena, na kolena, pošáděn na kolena, na kolena, na kolena, na kolena. Je to taká, že sakra, vám musím dát. Cigáro do koutku, si klidně dám, tuhle tu pochoutku vychutnám sám. Kašlu vám na bonton, vymyslí chytrý hlas, sere mě a ten váš tupej, tak pošlát jen na kolena, na kolena, na kolena, na kolena, pošlát jen na kolena, na kolena, na kolena, na kolena, pošlát jen na kolena, na kolena, na kolena, na kolena. Je to taká vaše sakra, vám posretá.
na kolena, na kolena, na kolena, na kolena, pošátený na kolena, na kolena, na kolena, na kolena, pošátený na kolena, na kolena, na kolena, na kolena. Je to taká vaše saka, hlavozretá, Môžem zakývať aj babičke, ale už nežije, tak už necháme tak.